Ahojte ľudia. Máme tu unboxing pyrotechniky za 80 € od stránky Pyrolandia. Tak poďme si to otvoriť. Takže, ako prvé, čo tu vidím, tak by to malo byť rakety, si myslím. Vyzerajú asi tak. No, pekné sú docela. No, takže toto sú rakety Happy New Year set. 11 kusov z nich. A tunak, kde by mala byť ešte aj štartovacia trúbka, ktorá je tunak. Takto vypadá ten set raketiek Happy New Year. A ideme na krabicu. A takto vypadá samotná krabica s rôznymi petardami a zábavnou pyrotechnikou. Môžem otvárať? Môžeš otvoriť. Dobre. Máme to otvorené. Wow. Tak, čo ti pere? Dobre, tak asi s čím začneme? Pomaly vybereme. No, ukazuj. Tak vyberáme Shark 2G, No. 2-gramová petarda. Tak to daj, Tak to dávko vyberajú. Každá má gramáž 2 gramy. Tu máme dvojostovkusových mini pirátov od Stary. Od Stara. 100 Dobre. kusov. Tu máme dať. Gramáž, neviem. Dáme takto na bok zas. Tu máme ďalšie 2 100-kusové balenia. No, ďalšie 2. Potom tu máme novinku Kobry od Panty. Takže takto. Máme tu ďalšie balenie tých mini pirátov. Dobre, tu máme Smoke Balls od Klásku. Small balls, gumovičky. Tu máme klasických pirátov, originál. Potom tu máme mini bombky. Takže takto jak to vyzerá asi. Klasické minipompky. Potom tu máme ďalšie tieto dymovničky. Potom tu máme 4 balíky na. A teda 5, lebo je tu ešte jeden. Dobre. Tu máme 5-7 balení Dragonegov, teda 8, lebo tu sú ešte jedny. Predáme si ich semka na kopu pekne. Potom tu máme 4 balenia meteoritov. Ešte sa tam také v krabici A našiel rozsypali. som ešte, teda 5 balení meteoritov a našiel som ešte jedny Dragonegy. Ja tie sa hodia, tie budú. Potom ešte ďalšie Dragonegy. Potom Explosive Fontaine, jedna má 25 gramov. Dobre. Potom Boom Boom P1 120 decibelov ukážem, aby ste videli, ako to vyzerá. Ak sa mi to podarí. No, takže takto dajak vyzerajú. Klasická škrtacia. Gramáž hneď vyzerám. 1 gram na kus. Potom máme tu mini Canic Fountains od Tary. To ukážem zatiaľ na videu tieto Tara mini Fontaines. No. Jedna má mať gramáž. No neviem, to bude v recenzii. No tie nemám. V recenzii bude Potom gramáž. tu máme 3 balenia Scream Waspov. Áno, tie sú dosť dobrá zábavná pyrotechnika, to odporúčame. Potom tu máme vysypané meteority, ktoré idem pozbierať teraz. Takže Dobre. tých je tu veľmi veľa rozsypaných. No, takže potom tu máme ďalšie meteority. Rozsypané. No, takže tu máme potom rotáčiky. Rotáčiky. A potom tu máme ešte ohnivý motýl. Tie sú celkom pekné a také miničiky. A to je asi všetko. Dobre, takže tu máme 3 Scream Waspy, to je... Potom máme mini Canic Fountains, potom máme ohnivých motýlov, Kobry 1, tu sú Kobry 2, potom tu máme 5 balení mini pirátov od Tary, potom tu máme jedno balenie pirátov od Klásku, potom 5 balení od Nana od Klásku.